No a my sa vraciame domov po víkende. Máme tu taký pekný drakulovský mesiac. Aj s oblakmi. Akorát nie som si istý, nakoľko to bude vidno. Možno skúsime stadiaľto. No a práve sa blížime k Banskej Bystrici. Ako hodnotíš tento víkend, povedz, do tmy? Do tmy poviem toľko, že ho hodnotím veľmi pozitívne. Poprvé Púchov, prvá diskotéka nefajčiarska. Po druhé partizánske, tak to je topka z pohľadu prístupu majiteľov aj z pohľadu prístupu celkovo ku klubu ako takému. Za 6 rokov sa tam nič nezmenilo, ale záchody vyumývané ráno aj o 4:20, to je naozaj neuveriteľné. No a nové zámky, VIP live koncert, ďalšia zo série VIP live koncertov, ktoré musím povedať, že mi veľmi prirástli k srdcu, lebo to je niečo neopakovateľné, 1,5 hodiny koncert, priamy kontakt s ľuďmi, podebatovať so známymi v miestach, kde by sme inak nezavítali. Je to super. No. Tak toľko hodnotenie tohto víkendu. Tešíme sa už, že sa dostaneme dneska aj domov. No a trošku si vydýchneme teraz, 2 dni v stredu nás čaká Rimavská sobota. Na to sa tiež mimoriadne tešíme. A potom piatok Banská Bystrica spolu s Lučencom. V sobotu máme Martin a v nedeľu Boršu vedľa Kráľovského Chomca. Takže bude to zase pestré. Budeme sa vidieť zase v rôznych kútoch Slovenska. Tešíme sa na vás. Ahojte.